Zoznamte sa s elektronickou skrinkou na kľúče Pavo High Security Smart. Tento model je skutočnou revolúciou. Zabudovaný Wi-Fi modul umožňuje otváranie na diaľku cez aplikáciu a vnútorné LED osvetlenie zaisťuje pohodlie aj v tme. Skrinka je k dispozícii vo verziách pre 20, 50 alebo 100 kľúčov. Môžete ju otvoriť pomocou PIN kódu, otlačku prsta alebo smartfónu. Odolné ocedové telo a dvojité uzamykacie čapy účinne chránia obsah, či už pracujete v kancelárii, v hoteli alebo v dielni. Prístup je rýchly a pohodlný. Bočný otvor umožňuje okamžité vrátenie kľúčov bez otvárania skrinky. Našim skrinkám nikdy nedôjde energia. Port USB-C umožňuje pripojiť externý zdroj napájania a skrinku okamžite otvoriť. Súprava navyše obsahuje 2 mechanické kľúče. Nulové riziko zablokovania prístupu. Bezpečnosť, ktorá funguje. Pohodlie, ktoré si zamilujete. Pavo.